Toto je Rick, dnes nechcel natáčať. No, vy ste znova stlačili play. Preto som ho nútil hrať počítačové hry 3 dni bez prestávok. Je to nebezpečný experiment. Neopakujte to. Stream beží, chat kypí. Rick preskakuje z hry na hru, zo strieľačky na preteky, z hudobnej hry na kooperatívny server s priateľmi. On dúfa, že káva, hudba a vzrušenie ho udržia nad vodou všetky 3 dni. Už prešlo 6 hodín, no on stále žartuje a strieľa presne do cieľa. Do konca prvého dňa radosť bledne. Rovnaké úlohy, známe mapy, predvídateľné odmeny za víťazstva. Mozog si zvyká a reaguje slabšie. Rick je sladké. Na pár minút je mu lepšie. Potom ho premohne slabosť a zývanie. Berie si ďalšiu čokoládu a kávu. Dúfa, že vráti pôžitok. No už to pomáha čoraz menej. Reakcia slabne, chýb je viac. Keď vyhrá, Rick sa smeje. No o minútu ho prehra už veľmi nahnevá. Noc nazýva ránom. Sám sa mýli v čase. Za všetko Rick viní hru a súperov. Po 15 hodinách prichádzajú mikrospánky. Rick spí bdelý, hoci len krátko. Upadá na 1-2 sekundy s otvorenými očami. Jednoducho bezvedome zamrzne. Mozog si berie svoje a je mu jedno, že majiteľ je proti. Oči ho režú a vysychajú. Rick žmurká zriedka, obraz sa rozmazáva. Modré svetlo udržuje telo v režime deň, no oči sa aj tak zatvárajú. Hlava mu hučí z náušníc, uši sa unavia. Bez zvuku je to pre Ricka ešte ťažšie. Znova si ich nasadí, aby neupadol. Kofeín už nepomáha. Ruky sa mu trasú a srdce bije rýchlejšie. Eufória z každej výhry je krátka. Následné prehry Ricka hnevajú. Tieto hojdačky ho vyčerpávajú ešte viac. Rick skúša zmeniť zariadenie. Vezme si smartfón, aby ruky odľahčil. Reakcia je však pomalšia. Ruky ho bolia. Rick sa hnevá a vracia sa k myši. Tak je to zvyčajnejšie. Viac sily mu to však nedáva. Po 2 dňoch ide Rick do kuchyne po vodu a kávu. V chodbe sa tieň vešiaka javí ako nepriateľ z Counter-Strike. Zabuchnutie dverí znie ako výstrel. Rovnomerný hukot chladničky vníma ako zvuk herného reaktora. Pochopil, že realita sa spája s hrou, no aj tak sa vracia k monitoru. Telo postupne zlyháva. Rick kýcha, bolí ho hrdlo, žalúdok sa mu krúti od nápojov nalačno. Spíme, aby si mozog upratal odpad a prečistil sa. Bez spánku to mozog nerobí, myšlienky viaznú. Z jasných emócií zostáva len podráždenie. Rick sa už sotva postaví. Nohy mu trpnú, chrbát bolí, plecia krčujú. Zabúda na vodu, hlava hučí, svaly na nohách krčujú. Energetické nápoje Ricka len viac vysušujú. Správne by bolo vypiť vodu a prejsť sa každú hodinu. No Rick len tupo hľadí na obrazovku a znova stláča pokračovať v hre. Keď to trvá celé dni, človek neanalyzuje, čo sa deje. Mozog sa len snaží nekonečne pokračovať v začatom. Strach premeškať udalosť a zaostať za priateľmi ho tiež drží pri obrazovke. Spánok a jedlo idú bokom. Akákoľvek pauza vyvoláva úzkosť. Myšlienky na hru Ricka neopúšťajú ani v sprche. Ku koncu druhého dňa má Rick zvláštny pocit. On a hrdina na obrazovke sú jedno. Pásik zdravia tam a jeho vlastný pocit tu splývajú. Postava utrpí zranenie. Rick sa strhne. Už nechápe, že postavu ovláda prstami. Žije už v inej realite. Tretí deň a 60 hodín nepretržitých hier, Rick má záverečný kolaps. V očiach sa mu stmieva, stráca rytmus, míňa klávesy a sklzá zo stoličky. Stream sa skončil. Rick sa preberá na zemi. Potom už v nemocnici. Infúzia, voda, jedlo, ticho. To je presne to, čo potreboval. Diagnóza, vyčerpanie, dehydratácia, vážna spánková deprivácia. Pár pokojných dní ho vráti do normálu. Úder na telo bol však silný. Po návrate z nemocnice sa Rick pozrie na počítač. Prejde však okolo, ide spať. Odoberaj ho, je to správne.